športovom areáli Brezovskej základnej školy doktora Štefana Osuského sa v utorok ráno 30. júna konalo slávnostné ukončenie školského roka. Všetkých prítomných v úvode privítal riaditeľ školy Ladislav Menkina, ktorý vo svojom príhovore bilancoval uplynulý školský rok. Spomenul aj projekty, ktoré sprevádzali žiakov a učiteľov počas celého roka, medzi ktoré patrili hlavne Skutočne zdravá škola, ocenená zlatým certifikátom, zaujímavé projekty Enviro Žvirko a Fast Hero zachraňujúci životy. Počas uplynulého školského roka sa na prvom stupni učilo 93 žiakov, 135 prvákov. 57 malo na vysvedčení samé jednotky, ďalších 52 bolo vyznamenaných. Žiaľ, dvaja žiaci si ročník zopakujú. Z 221 žiakov na druhom stupni 88 prospelo s vyznamenaním, 50 žiakov prospelo veľmi dobre a 81 žiakov prospelo. Aj tu žiaľ, dvaja žiaci neprospeli. Najviac sa ale darilo 37 žiakom so samými jednotkami, ktorí si ako odmenu prevzali z rúk primátora Brezovej Jaroslava Cirana poukaz na bezplatný vstup na letné kúpalisko v Brezovej pod Bradlom počas celej letnej sezóny. Okrem vyučovania sa viacerí žiaci zúčastnili predmetových olympiád, vedomostných a recitačných súťaží. Za svoje úspechy boli odmenení a ocenenie si prevzali z rúk primátora mesta, riaditeľa školy a pani zástupkyne. Ďalej boli ocenení najlepší športovci a športové kolektívy. Žiaci Brezovskej školy obhájili celoslovenské prvenstvo v odznaku všestrannosti. Riaditeľ školy udelil za vzorné správanie výborný prospech a špeciálne celosvetové ocenenie Finalist Committee Child Award, cenu Sofii Baránkovej, titul premianta roka za výborný prospech, vzorné správanie a mnohonásobnú úspešnú reprezentáciu školy nielen vo vedomostných súťažiach Viktórii Boledovičovej. Za športové nasadenie a pozorúhodné výkony v atletike cenu športovca roka získal Matej Medveď a za posunutie hranice rekordu školy výnimočné výsledky v atletike, odznaku všestrannosti, basketbale a iných športoch, zároveň udelil titul športovca roka Leovi Závodnému. So školou sa lúčia nielen deviatáci, ktorí už od septembra nastúpia do stredných škôl, ale aj vedúca jedálne pani Tomášiková a učiteľka na prvom stupni pani Bôžiková. Tento deň bol ale výnimočný aj pre prváčikov, ktorí si z rúk triednych učiteľiek prevzali svoje prvé vysvedčenia. Všetkým žiakom, učiteľom i nepedagogickým zamestnancom prajeme príjemný oddych počas letných prázdnin.